Páni, vítam vás pri pozápasový rozhovor. Dneska sme v aréne Mariana Gáboríka v Trenčíne, mali zápas medzi EHC Trenčín a Pink Panthers s výsledkom 4-1 pre EHC Trenčín. Páni, dnešný zápas by som povedal, že veľmi blízky a veľmi krásny z oboch strán a každý tým by mal byť spokojný práve s tým výsledkom, ktorý dneska dal, ale sú to práve Trenčania, ktorí sa posúvajú ďalej s víťazstvom v sérii a už im chýba jedno víťazstvo na to, aby sa posunuli ďalej v play-off. Teda dám prednosť nášmu víťazovi. Ako by ste zhodnotili dnešný zápas? Tak myslím si, že hokej bol výborný a aj korektný. V podstate neviem, či tam bolo jedno alebo dve vylúčenia, tri, neviem. Proste hrali sme... Tri celkovo v zápase sa mi zdá. Proste to sa nikomu nič nestalo, to je dôležité. Ale to neznamená, že sa nebojovalo, nekorčulovalo a to šťastnejším koncom pre nás. Podržal nás výborné bránka, podľa mňa v tých kľúčových momentoch, keď sme potrebovali podržať, sme urobili nejakú chybu vzadu a super má šikovných útočníkov, tam jednoducho nemôžeme si dovoliť takéto zlyhania vzadu a dávať im priestor, lebo oni dokážu premeniť šancu dopredu. Takže my sme spokojní dneska. Tu s vami musím súhlasiť, že obidvaja brankári z obidvoch tímov dneska veľmi krásny výsledok, hlavne aj musím podotknúť, že brankár Pantherov v veľmi krásnych situáciách ich podržal a výsledok by mohol byť o mnoho iný, kebyže brankár nehrá tak, ako hrá dneska. Ale povedzte mi aj vy, ako by ste ho zhodnotili dnešný zápas? Ja súhlasím s kolegom, že čo sa týka hokeja, tak určite bol kvalitný a myslím si, že keďže to už bolo play-off, tak to aj tak vyzeralo. Sice boli vylúčenia len 3, ale myslím si, že hralo sa, nechcem povedať, že na hrane, ale boli tam určite také sporné momenty trošku miestami. A takisto súhlasím, že nás brankár podržal, takisto aj supera. Náš brankár tak minimálne v druhej polovici nechytal aspoň minimálne 3 čisté góly a dala nám šancu na výhru. A hokej to bol kvalitný, ale teda, že by sme boli s výsledkom spokojní, to určite nie. Takže verím, že budúci týždeň sa karto trošku vráti. Do na budúceho týždňa, čo budete mať v pláne zmene, alebo keď ste už videli v plnej síle EHC Trenčín, budete vedieť, ako sa pripraviť na ďalší zápas, nech sériu budete môcť možno aj predĺžiť na tie 3 zápasy? Tak super je kvalitný, takisto útočníci šikovní veci, určite sa viacej tlačiť do brány, zjednodušiť tú hru, viacej strieľať, sme dali viacej ako jeden gól, z jedných gólov sa ťažko vyhrá. Podobná otázka aj vám, Trenčín. Vás delí jedna výhra od toho, aby ste postupili ďalej v play-off a budete vedieť, ako sa pripraviť vlastne na ten ďalší zápas, aby ste si mohli potvrdiť tú výzvu a tú výhru práve v play-off. Tak skúsime hrať ešte lepšie ako dnes a jednoducho nastúpiť tak, ako na každý iný zápas. Proste každý zápas chceme vyhrať. Tak dúfam, že sa nám to aj podarí, že sa nám podarí premieňať šance, dúfam, že sa nejaké naskytnú teda a chceme ísť ďalej. Takže dúfam, že hokej bude rovnako korektný ako aj teraz a proste aby sme sa zabavili, aby bol dobrý hokej, aby sme to zakončovali a hrať tú našu hru ako dneska. Páni, ďakujem vám veľmi za rozhovor a veľa šťastia do ďalších zápasov.